Vítam vás Melonek u mojho úplne prvého videa z Minecraftu a som tu spoločne s Klejem. Čau Klej. Čau, všetky ľudí, ktorí hnívajú. Hráme z Minecraftu. Je to Minecraft Pocket Edition na mobil, verzia 0.11.0 a Alt Upload 7. Keby čo si tak... Nám to trochu bude. No ale to moc málo. Ja už idem za tie grúbe. OK, počkaj, ja sa ešte skontrolujem, či mi to funguje. Funguje všetko, dobre, idem ťažiť. My sme moc taký trošku hambliví, tak moc nebudeme hovoriť. Toto je len také úvodnejšie video a krátke bude. Klej. Áno. Aha, už vidím tvoju menovku, len ja som padol do vodičky. Idem za tebou, ale zase som padol do vody. Z toho vodu asi moc tak nevšímam. Čau Klej. Idem zabiť kravu. Choď, tam je ovca. Počkajte. Ja tu mám nejakú technickú chybu so zvukom. Prepáčte, to bolo niečo. Je ovca. Teraz to bude dobré. Výborne. Mám jednu ženu. Dobre, na prvú. Mám si vyrobiť. Dobre, tak to poslušujem. Kde si? Toto máš domu. Máme na 2 vlny. Dobre. Ja si myslím, že to môže byť zatiaľ koniec na prvému videu, to je také úvodné. Tak čaute ľudia.